Meditácia Ľubomíra Stančeka. Adventné zamyslenie. Ovocie adventu závisí od našej aktivity. V predvianočnom zhone mnohí zabúdajú na podstatu adventu. Ján Krstiteľ pripomína: pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky. Ján nosil odev z ťavej srsti a okolo bedier kožený opasok. Potravou mu boli kobylky a lesný med. Evangelista venuje pozornosť slovám, ktorými Ján Krstiteľ pri rieke Jordán ohlasuje príchod Mesiáša. Už pohľad na Jána oslovuje. Myšlienka na Boha pomáha zmeniť život, urobiť podstatnú zmenu zmýšľania, vzťahov, skutkov. Zástup pri výzve k pokániu rozumie, čo od nich žiada Boh, na čo ich upozorňuje Ján Krstiteľ. Pokánie je podmienkou k Božiemu odpusteniu a obnoveniu priateľstva. K adventu právom patrí pokánie. Prijať Ježiša za svojho Pána a Boha si vyžaduje celkovú zmenu nášho zmýšľania a života vôbec. Obrátenie je teda zmena celkového myslenia, cítenia, chcenia a konania. Boh chce náš nový život, nielen nové zmýšľanie. Advent bez pokánia, bez zmeny života, môže byť ako premárnená príležitosť zachrániť sa. Na stretnutie s Ježišom sa treba pripraviť. Advent je vážna doba práve pre vzťah k pokániu. Aj keď advent trvá krátko, je však dostatočne dlhý na to, aby sme urobili, čo sme povinni urobiť. Ľudské návyky, zvyky stávajú sa nebezpečenstvom. Nákupy, darčeky, zhon pred koncom občianskeho roka veľmi často a rýchlo pomýlia, zvedú a podstatné unikne. Preto často cez sviatky počuť vzdych, aby bolo už po nich. Preto sviatky sú nieraz pre niekoho aj nudné a dá sa zažiť počas nich aj sklamanie, neuspokojenie, pretože sa očakávalo to, na čo sa nepripravovalo. Nedostatočná príprava spočíva aj v tom, že pokánie bolo podcenené. Svätý Augustín poukazuje, že Jánov hlas je potrebné premeniť na konkrétnu službu, čin v živote každého, kto sa pripravuje na sviatky narodenia Krista. Jánov hlas sa dotýka každého osobne. Pokánie je vec našej aktivity. Chlapec píše vulgárne slová po ceste. Okolo idúci starší muž sa pýta: prečo to píšeš? Odpoveď nedostal a preto sa pýta ďalej: koľko máš rokov? 10. A čo budeš robiť o 10 rokov? Budem študovať. A zaujato písal ďalej: páči sa ti tento svet? Pýta sa znova starší muž. Nie. A čo by si chcel zmeniť? Očistil by som ho od špiny. Starší muž bol odpoveďou zaskočený, na chvíľu sa zamyslel a povedal: vieš čo, začni od seba a hneď teraz. Môžeš zotrieť tie zlé slova, ktoré si po ceste napísal. Nemám handričku. Skús to rukou. Chlapec nedokázal z asfaltu zotrieť ani jedno slovo, pretože ten bol hrbolatý. Vidíš, chceš zmeniť svet a oslobodiť ho od všetkého zla a špiny a nedokážeš napraviť ani to, čo si sám spôsobil. Vidíš, ako je ťažko začať od seba? A predsa tohoročný advent ako čas pokánia začneme u seba a od seba. Keď začíname od seba, máme nádej, že zažijeme a prežijeme sviatky narodenia Pána radosnejšie v pokojnejšej atmosfére s väčším zážitkom. A keď sa to podarí v našej rodine, bude to širšia cesta k Pánovi. A keď takých rodín bude vo farnosti viac? Áno, advent liturgický nám pomôže prežiť aj advent historický a náš osobný životný advent bude iste odmenený. Prežijme advent s užitkom, nepremárnime ho menej podstatnými záležitosťami.
Počas Vianoc chceme zažiť pravú radosť ako mladoženích, ktorý chce vidieť nevestu vo svadobných šatách už pred sobášom. Ako novopečení rodičia sa tešia dieťatku a prajú si, aby bolo zdravé, nehľadiac na to, či je to dievčatko alebo chlapček. Aj darček pod stromčekom poteší viac, keď v srdci bude Kristus. Amen.